Ahojte, ako sa máte? Ja vás vítam pri dnešnom videu na našom YouTube kanále StayUnique.sk/cz Makeup Channel. No a dnešné video bude venované tomu líčeniu, čo vidíte na mojich očiach. Je to také veľmi jednoduché, jemné, dymové líčenie, ktoré je vhodné na bežný deň, či už do školy alebo do práce. A zároveň to vyzerá, že ste si dali záležať, ale čo je najlepšie je, že trvá fakt len 5 minút. Okrem toho, že je veľmi rýchle, tak som naň použila produkt, ktorý nie je extrémne drahý a je skvelý, a to je táto Berry M Sandstorm paletka. A čo je na ňom ešte skvelé je, že takáto farebná kombinácia pasuje každej farbe očí, to znamená, či máte modré, zelené, sivé, hnedé oči, proste akúkoľvek farbu, tak táto farebná kombinácia ju bude pekne komplimentovať. Takže ak vás toto video bude baviť, tak budem veľmi rada, ak nám teda dáte palec hore alebo like, no a ak nás neodoberáte, tak určite to napravte, už je nás tu 12,5 tisíc a môže nás tu byť aj 13 tisíc, aj 13,5, aj 14. No poďme malými krokmi, zatiaľ sa chceme dostať na tú 13, takže ak nás neodoberáte, tak budem veľmi rada. Ikonku na odber nájdete dole pod videom alebo v tomto rohu. No a ak neviete, o čom náš YouTube kanál je, tak sú to videá pre všetkých, ktorí milujú make-up, ktorí sa chcú zabaviť pri pozeraní sa na make-up, ktorí sa chcú niečo nové naučiť, takže určite podľa mňa tvoríme obsah pre každého beauty maniaka. Videá vychádzajú dvakrát týždenne. Až na malé výnimky, aké by napríklad bol tento minulý týždeň, alebo budúci týždeň sa zase vraciame do dvoch videí za týždeň. No a ja už nebudem rozprávať a poďte sa pozrieť, ako si vytvoriť toto, čo mám na očiach s touto paletkou, ktorú mám teraz v ruke. Poďme teda na to, ako som vravela, dnešný look budem líčiť s touto paletkou od Berry M Sandstorm. Inak ospravedlňujem sa, ak počujete hluk out, ale mám otvorené okno, alebo je to 1000 stupňov. A beriem si tento odtieň a tento taký hnedastý odtieň, ktoré pomiešam. A to budú moje prechodové odtiene, ktoré budem nanášať teda do ohybu oka. Malými krúžnymi pohybmi, takým veľkým chlpatým blendovacím štetcom. A poriadne to zapracujte. Dajte si naozaj na tom zapracovaní záležať. Nikam sa neponáhľajte, radšej sa viackrát vráte. Ako to urobiť šup šup a budete mať fľaky. Vždy začínam, keď mám najviac produktu, tak na kraj oka. Potom, keď už mám menej produktu, tak smerujem v stredu oka. Krúžové pohyby. Sú základ. Určite nerobte také tie ťahavé pohyby, pretože tak si môžete na očiach spôsobiť, že vám vzniknú fľaky, kdežto keď robíte krúžové pohyby, tak ten tieň zároveň rozpracovávate. Takže určite odporúčam práve krúžne pohyby a poriadny mäkký štetec. Nepoužívajte na tieto účely toho strácania tieňu do hybu oka také tie tvrdé štetce, ale práve potrebujete niečo takéto mäkšie. Dobre, čo poviete, ja si myslím, že to máme. Poďme ďalej. Na menší strácací štetec si vezmem túto farbu. To je taká teplá, tmavšia, hnedá. Začnem nanášať do hybu oka. Malými krúžnymi pohybmi opäť. Ale tentokrát už s tým tieňom nejdem na takú veľkú plochu, ale naozaj sa sústredím skôr len v tom ohybu oka. A poriadne zapracujem. A keď to mám takto zapracované, tak si opäť beriem ten prvý štetec, ktorým to strátim opäť úplne pekne dostratená. A toto mi trošku ten ohyb oka zintenzívni, ale zároveň to nebude nič prehnané alebo extrémne tmavé. To isté ide aj na druhom oku. A vidíte, že ešte celý držím tak na konci tej ručky a to je práve preto, aby som nevytvárala nejaký veľký tlak na ten štetec. A opäť sa vrátim s tým prvým tieňom. Ale teraz tým štetcom. Bože. Bolo to netočilo, tak mi to nerozprávalo, lebo som bola preč na dovolenke. Vy ste tento rok stihli nejakú dovolenku, čiže na Slovensku alebo niekde inde, dajte mi vedieť určite dolu do komentárov. Zapracujeme. Dobre, ja si myslím, že už to máme zapracované, tak poďme ďalej. Teraz si na prst zoberiem tento metalický, taký bronzovo-zlatý tieň, ktorý nanesiem na celé pohyblivé viečko. A vidíte, že ten tieň je krásne maslový a chytil úplne na prvú šupu, takže s tým nie je vôbec žiadny problém.
Ja tam tak klepávam na to pohyblavie, čo neťahám. A aj keď môžete ho asi aj ťahať, lebo je naozaj maslový, nemal by sa droliť. No a potom si vezmem čistý ten prvý štetec bez produktu a pracujem znova vo hybe oka, aby som tú lesklú farbu tak stratila, aby nebol ten prechod medzi matnou a lesklou príliš výrazný. Potom si vezmem tento spodný pekný metalický odtieň, čo je taká šampanská s broskyňovými odleskami. A ten nanesiem trošku na stred viečka. Pretože chcem, aby to oko pôsobilo tak plastickejšie. A opäť okraje toho tieňa stratím takto blendovacím štecom. No a potom si ešte vezmem tento taký svetlý zlatistý tieň na malý šteček a prejasním ním vnútorný kútik oka. A taktiež jemne oblasť pod najvyšším bodom obočia. Tam potom nedávate veľa, tam stačí naozaj maličko. Len nech sa to trošku leskne. No a aby moje riasy pôsobili hustejšie, tak si beriem ešte tento tmavý hnedý tieň na zrezaný štetec a aplikujem ho tesne do línie rias. Ja len tak vklepávam, neťahám opäť, lebo to je úplne zbytočné. Potom si tam budete robiť také čiary, ktoré budú kostrbaté. Takže naozaj, keď klepávate, dokážete sa pekne s tým tieňom dostať až do línie rias a vďaka tomuto kroku budú naše riasy pôsobiť takým hustejším dojmom. Potom si beriem čistý strácací štetec a len si prejdem tú líniu rias, aby to nebola len taká ostro naaplikovaná farba, ale aby naozaj tie prechody boli pekné. Idem si aplikovať maskaru, no a potom si spolu dokončíme pery. Ja dnes opäť nechám tú spodnú líniu takúto v podstate nahú, alebo nedoličenú, pretože tento efekt sa mi veľmi páči, svedčí veľmi veľa ľuďom, pretože to oko pôsobí takým otvoreným dojmom, takže ja to mám rada takto, to líčenie na bežný deň, ktoré nepôsobí takým ťažkým dojmom, takým preličeným, ale samozrejme, ak chcete, môžete aplikovať trošku niečo aj na spodnú líniu, taktiež si môžete nalepiť riasy, ak chcete, je to len na vás. Ja si už dám ale maskaru a pôjdeme spolu na pery. No a posledným krokom sú samozrejme už len pery, no a neviem ako vy, ale na bežný deň naozaj rúže veľmi nepoužívam. Veľmi rada používam obyčajný Carmex, ktorý pery vyživí a hydratuje ich a nemám po ňom taký pocit, že si musím dať pozor, pretože sa nerozpíja na tých perách. A jednoducho, prečo by som nevyužila ten čas počas dňa, aby sa mi vyživili pery, ale keď chcem niečo zaujímavejšie si dať na pery alebo niečo také, čo bude pôsobiť, čo som si teda dala na tom záležať, tak používam lesky. Dnes budem používať wunderky z Lip Plumping Gloss, čo je zväčšujúci lesk na pery. Ja budem používať odtieň Nude, ale on je dostupný ešte v dvoch ďalších zafarbených odtieňoch, takých výraznejších, alebo potom v priesvitnej verzii. Takže tento si nanesiem. Tento taktiež pery okrem toho, že jemne zväčší, u niekoho jemne, u niekoho akože maximálne, tak taktiež ich pekne zhydratuje. Tento odtieň Nude mi príde naozaj veľmi pekný na denné nosenie, ak nechcete nič extrémne výrazné. No a týmto krokom máme dnešné rýchle 5-minútové líčenie do školy alebo do práce ukončené. Ja dúfam, že sa vám toto video páčilo, že máte radi aj také videá, kde vám neukazujem len veľmi zložité líčenie, ukážem vám aj niečo jednoduchšie, ale budúci týždeň sa môžete tešiť na jedno video, kde si ukážeme také zložitejšie líčenie a bude to také naučné video, kde vás naučím zase nejakú novú techniku, takže určite nás sledujte. No a my sa vidíme práve pri tomto videu. Majte sa pekne, ahojte!